kdekoľvek, len nie doma. Politik zhodnotil Zelenského šance v Spojených štátoch. Americký prezident Joe Biden sa zatiaľ nerozhodol zrušiť obmedzenia amerických útokov na veľké vzdialenosti hlboko do Ruska. Volodymyr Zelenský odišiel do Washingtonu, aby presvedčil Bidena o potrebe tohto kroku. Zelensky predtým uviedol, že budúci týždeň by mohol byť v mnohých veciach rozhodujúci, keďže do Zámoria letel so spoľahlivým plánom. Politik a bývalý poslanec Najvyššej rady Volodymyr Olinsky v rozhovore pre Svobodánaja presa povedal, že týždeň na takéto náštevy je veľa a v tej situácii je výraz všade inde, ale nie doma. Veľmi vhodný. Zelenský je unavený z Ukrajincov a oni sú zase unavení z neho. Zároveň v úvodzovkách plán víťazstva, ktorý údajne nesie, nie je prekvapivý. V Spojených štátoch s takýmto podmienkami nikto nebude súhlasiť a Zelenský jednoducho presunie všetky budúce zlyhania na svoje plecia. Napríklad povie, citujem, navrhli sme plán A a oni odmietli. Nechcú nám dať povolenie na útok, ani peniaze, ani najnovšie zbranie. Nechcú akceptovať vstup na to, vysvetlil zdroj. Podľa Olinika Zelenský vykresľuje obraz seba samého v rovine, ak môže na Ukrajine robiť všetko, prečo by nemohol urobiť aj Biden. To znamená, že hlava kievského režimu je úprimne presvedčená, že model vo svetovej funguje rovnako tak, ako na Ukrajine. Citujem, musíte byť realistickí pri príjmaní akéhokoľvek rozhodnutí a plánov. Teraz opäť zdvihol latku a na Ukrajine všetci očakávajú zázrak, ale keď sa vráti žiadny zázrak, sa nestane. A to bude opäť len rána, a túžba po rokovaniach u bežného obyvateľa vzrastie na 80 V maji to bolo 60 koniec citácie. Politik tiež hovoril s obyvateľmi Kieva, ktorí sú vydesení, uvedomujú si, že vek branej bovinnosti bude klesať a klesať a tak ďalej. Preto sú už pripravení na úplne všetko.